Rada Filipa som niekoľkokrát označil na našom portáli eSlabs za najvyššiu nádej slovenskej reprezentácie alebo slovenskej juniorskej kulturistiky. Rado, ty si skončil v kategórii nad 75 kg na 6. mieste. Dobre si pamätám. Áno, áno, je to presne takto. Ty si odchádzal na majstrovstvá Európy, zrejme si nepočítal so 6. miestom. Ako nádej počítal stále s lepším umiestnením, ale keď si prišiel tu, videl si konkurentov, tak úprimne, mal si obavy o postup do finále, alebo si si dôveroval? Úprimne by som chcel povedať, že som nepočítal s kategóriou, v ktorej som nastupoval, keďže som nastupoval vo vyššej, ktorá bola nad 75 kg, čiže superi mali po 15 kg viac ako ja. Som mal nejakých 81,8 kg. Takže ja si myslím, som príjemne ako prekvapený, že zasúťažil som si s väčšími borcami, ako som ja, a určite strašne veľa skúseností, čo sa toho týka. Ja som sa snažil, vzhľadom na to, že tu bol veľmi pomalý internet, nejaké fotografie vyložiť aj na web. Videl si sám seba, videl si svoju formu? Vieš čo, nevidel som svoju formu, lebo internet tu v tomto hoteli nefunguje ako má. Čiže sú tu nejaké technické problémy, ale ak príjem domov, určite si to všetko poriadne pozriem, lebo podarilo sa mi trošku napojiť zasa. Ako keď som videl nejakých pár fotiek, čo si pridal, tak som asi, neviem, nebol úplne taký dotiahnutý, alebo aspoň nie som zo sebou taký spokojný, ale zároveň nie som taktiež spokojný s farbou, akou som mal. Vieš čo, je pravdou, že vy ste mali na pódiu medzi tými juniormi najsvetlejšiu farbu, to je pravda. Čo sa týka formy, vieš čo, mne sa tvoja forma páčila. Ja by som forme nevyčítal nič, skôr tie objemy, ale to je zapričené tým rozdielom v hmotnosti. Nemôžeš predsa vyzerať rovnako, ako vyzerajú 15 kg ťažší chlapci. Hneď ďalšia otázka, znamená to, že zapracuješ za jeden rok, ktorý ťa delí, povedzme, od majstrovstiev Európy v budúcom roku a prídeš na pódium ako 90-95 kg? Tak znamená to, že budem mať konečne menej problémov, čo sa týka prípravy, ako som mal tento rok, keďže tento rok som plánoval kategóriu túto, v ktorej som bol, ale vlastne bolo to tak, že odporúčali mi, aby som išiel radšej do tej nižšej. Čo sa nepodarilo, prevážil som ju, no a tak som nakoniec išiel v tej, ktorú som plánoval, ale ja som taktiež plánoval, že budem nastupovať v nejakých tých 85 kg. No a vlastne asi tie kilogramy, ktoré šli dole, ja neviem, asi to takto malo byť, ako to je. A čo sa týka ďalej budúcnosti, tak určite budem v tej vyššej kategórii, ale že by som prišiel nejaký 92 kg, určite nie. 100 kg rovno. 115, nie. Plánujem tak nejako na rok možno, ak ma tu vezmu, ak sa nominujem, tak s nejakými 85 kg, 86, ak sa podarí kvalitných. Porovnaní so supermi, čo by si mal ešte podľa teba zlepšiť? Nehovorím o objemoch, ale keď sa tak na seba pozrieš a povieš si, Rado, ty máš chyby ešte tu a tu. Fúha, ja si myslím, že zlepšovať je stále čo. Treba byť seba kritický, viem svoje chyby. Prepálil som svoje ruky počas roka asi, čiže musím zapracovať na tricepse, to je určite ako u mňa. A jasné, že sú tu asi tie lítka, ktoré chýbajú k úplnej symetrii. Čo, ani Wolf nemá lítka, pozri, kde je. Tak Wolf je Wolf, ja som ja, hej. Mne sa to nepáči, keď chýbajú tie lítka, keďže otec ich mal dominantné, ktorý vyhrával súťaže. My sme robili interviu cez Preizlab z rádiu, ja som ti spomenul, že vlastne moje prvé stretnutie s tvojim otcom bolo niekde na súťaži, kde sa prišiel na mňa pozrieť a povedal, dobrý, ale slabé lítka. No tak to asi tak nejako zakladám na tom. Jasne, rozumiem. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Rado, my prídeme za tebou určite s našou kamerou. Mňa veľmi zaujíma, akým spôsobom trénuješ. Ja to hovorím opäť asi tretíkrát alebo štvrtýkrát. Nájdem si čas, prídem sa za tebou pozrieť, buď do Kešmarku alebo k vám domov. Dojdem s otcom nejaké stretnutie u vás doma, aby sme videli, že akým spôsobom žiješ. Nech to donesieme našim návštevníkom, kvôli tomu, že stále platí, čo som povedal, aj napriek tomu 6. miestu. Považujem ťa za najväčšiu nádej slovenskej kulturistiky. A verím, že ma nesklameš, prajem všetko dobré.
Ďakujem pekne a ďakujem za rozhovor.